Takže čaute ľudia a vítam vás v novom videu a dneska si zahrám Roblox Rivals, taká novinka a budem hrať challenge s mojimi kamošmi, takže Kvidos a Adam. OK, takže nebudem to ďalej obkecávať, dajte like a odber a ideme na to. Budeme 1v1 random zbranie a random mapu. Takže ideme na to. Random mapa. No nic, backrooms, to je na nič. Takže random zbranie. Toto je dosť na nič, loadout. Tu je. A tam je trimp ma. Tu je. Snipe ma. Vidieť. Yes. Dal ho. Kvidos. A teraz po ňom. Dorazím ho. Ale tam je trimp ma, tam nejdem. Yes, mám ho. Dobre. Máme prvú hru. Teraz ďalšia random zbraň. OK, mám medkit. Takže ideme. A to je Kvidos. Yes. Mám ho. On sa niekde bugol ten skin, keď som ho dal. OK, tuto by niekde mal byť Kvidos. A tu je. A Majraček. Dobre, mám ho. OK, druhá hra mám to. A Adam píše, bro. Mám snajperku, ale to je dosť na nič, lebo hráme na blízko mapu. Tak kde niekde... A tu je Adam. Yes, mám ho. Headshot. Kde? Tu je. Tiež má snajper. Kvidos má tiež snajper, to je. GG. Tak idem Warhorn. A Chainsaw. Viem, že je to cringe, ale... Jak ho však dorazím, musím. A on má niečo na blízko. Dobre, mám ho. Ja mám crossbow a Uzinu. Uzina je OP, aj sačelky sú OP. Teraz mu dám sačel. Druhá sačel. Tretia, no to som netrafil, nevadí. Dáme Uzinu. Na blízko, poď, yes. A Kvidos niekde bude. To má takto pomaly. Tu je. Nejak sa mi laguje ten Kvidos. Obidvaja sa mi lagujú. To má najvyššie, ide tak na blízko. Nie. Tak, poď Uzi. Yes, mám ho. Máme to. OK, ideme poslednú hru, ak ju vyhrám, teda poslednú. Yes, trafil som sa. Teraz mám shotgun, tak ju využijem. Yes, mám ho. Tu je. Dám ho shotgunom. Vraj, že sa mu to laguje. Chudáci. No aj mne sa to trošku laguje, takže... On má horizont, ináč Adam má event horizont. Poď, yes, máme ho. Vyhrali sme prvú hru. Aj Kvidos píše. Takže ľudia, máme Charmbox, tak ten si otvoríme na oslavu našej prvej výhry. No neviem, či je to veľká výhra, ale to sa celkom hodí. OK, to si nechám. Takže teraz dáme ďalšiu hru. A Dox, tá je celkom v pohode, tam je dobrý movement. OK, mám dosť dobrú vec a to je knife. S tou mi to celkom ide, ale crossbow je dobrá na snajpenie. No to je taká začiatočnícka snajpa. Ja som si ju kúpil skôr ako snajpu, aby som si to tak natrenoval, ten aim a tak. No OK, teraz musíme nájsť niekoho. Dúfam, že nemajú RPGčko, lebo to by spamovali. Mám, yes. Hit. Dám flare. Knife. Kde? Tu je. Yes, kamo, kde? Tu je. Poď. Nie. Musím vyliezť znova hore.
Tu je. Yes, mám ho, knife dozadu, dobre. OK, tu je tento. Toho dám hneď, dúfam. Tu je. Uteká. Mám ho, dobre. Máme to. Ja som si nezmenil random. No, to nezistia, hádam. No vo videu, hej. Keď si to pozrú. Dobre, tu je niekde hore. Kde? Tu je. On má RPG, tak to nie. To musíme knifenúť ho. Mám ho. Tu by niekde mal byť. Tu je. Netuší. Mám ho. A ja som si znova zabudol vymeniť ten loadout. Musím hrať sečelky, lebo to nevedia, že som hral. Mám ho. A druhého sečelka mi nedám, no tak musím dať. Crossbow asi, no. On sa mi lagol, nie. Neukazuje, že tu už tu není. Kde? Tu je, niekde. Kde? On sa mi skrýva, alebo sa lagol. Nelivol to? A tu je, bugnutý. Tak, dal som ho, dobre. Trošku sa lagoval, to je hrozné. OK, teraz si už konečne musím zmeniť loadout. Znova crossbow. OK, ale granát, to sa cení. Takto ho podržím a bum. Taký boost vám to dá. OK, tu je katana. Môžem ho upáliť. OK, assist. Adam mu dal damage nejaký, bez tak. On aimí. On ide. Toto, snajperku. On ma dal, ale vidíte, akú má cool zbraň. Toto je Horizon, no. Nevadí. Zmeníme si znova. RPGčko. OK, to je spamer. Takže jediné, čo budem používať, je asi to. Ale aj shorty je také, že musíš sa trafiť, aby si niečo trafil. OK, tu som niekoho asi videl jesť. A tam je. Yes. 100 a je na hit. Dobre. Potom mi musím nejak pomôcť s tými lagami, lebo toto fakt není fair. A tu je. Aj s RPGčkom. Tak jeden hit. Čau. A chudák. OK, zatiaľ si to namierim na 200. A tam je. Hej, 60. A dal som Adama zatiaľ. A tuto máme Kvidosa. Ale on je AFK nejak. Asi som to laguje. Len pozriem sa do pásu, niečo tam mám. A mám nejaký charm, OK. To je asi na všetky zbrane, čakaj. A to je finisher. Charm. A hej, to mám na všetko. Pekný, ale. Takže Kvido zlivol, lebo som to lagoval, no tak ideme 2v2 tuto s Adamom. Už mi aj dáva. Ľudia, zatiaľ môžete napísať do komentárov, aký máte loadout. Takže random mapa, aréna, RPGčko mám. A ostatné je standard, reálne. Jeden je na tomto, jeden je na mobile a druhý je na konzoli. To znamená, že ten na konzoli má aimbot a ten na mobile má autoshot, takže mu to samé mierí a strieľa. Musím to nejak uhrať s RPGčkom. A yes, mám ho. A už len druhý, tu je. No nic. On hrá na blízko dačo, asi. Knife. A mám ho. Dobre, máme to, vyshiftujem im. Ten na mobile level. A ja som si znova zabudol premeniť loadout. No nic. Aspoň to RPGčko, to je celkom v pohode na týchto ľudí. Ja používam väčšinou RPGčko na tých ľudí, čo sú na mobile a na konzoli. A čo mi dáva? On mi asi dáva týmto nožom. Kde? Tam je. Boom. Yes, za 50. Kde? Tu bude. Tu je. Yes, máme ho. No teraz je tam iba ten, čo má aimbot, takže. A mám exogun. Mi to dalo. OK. Vyexoganujem. Takzvané. A čo má? On má snajperku, Adam. OK. Tu má. Yes, máme ho. Shift. OK, meníme zbrane. A ja mám crossbow. Mám ho? Hit. Dal som už dosť hitov. Yes, dal ho. Snajperkou. Dobrý. Takže zmena zbraní. Znova crossbow, ale mám knife a medkit. A poď.
Je. Mám ho! To ešte tá durabilita toho knifnutia ešte zostala. OK, máme ďalšiu hru. A ja tu mám nejaký charm, tak si ho otvorím. Tu sa rovno môžem pozrieť, že čo. Cupcake. Takže Kvido sa naspäť joinol, takže môžeme dať ďalšie 3v3. Random mapa. Crossroads, nevadí. OK, mám katanu. Keby snipili náhodou, tak free win. A mám zase look. Flare gun a flashbang, ten môžem hodiť. Oni budú bez tak tam. A tam je typek. Yes, mám nejaký charm. Ale charmy ma nezaujímajú veľmi, takže OK, teraz môžem použiť toto. Skadial. A toto dal ma ten, čo má aimbot, alebo ten na počítači, asi ten na počítači. OK, ďalšie random zbranie. Aha, a dá ma snajperku, super. OK, mám jump pad, takže boom. A to som nechcel. Sem dám tak. OK, maul je dosť na nič. No dáva gigantický damage, ale na blízko, neviem, či sa to veľmi oplatí. No, Kvidos teraz sa snaží snipnúť typka, ale veľmi sa mu asi nedarí. No nič. Ďalšie random zbranie. OK, mám knife, to sa mi páči. Ale dúfam, že oni si nedali knife tiež, lebo potom by to bolo celkom na nič. Tam, OK. On snipí a ešte má bez tak niečo ako aimbot. A dal ma znova. OK, ďalší loadout a sniperka. Z toho mi to trošku ide. Nie, že úplne, že ten master, čo proste namieria, že takto. Yes, mám ho. A ten ma snipol minulú hru, no tak vidíš, mu vyshiftujem. On bez tak vidí svojich teammateov, takže... A ďalší ma snipol. OK, toto bolo dobré. Kvidos dal knife a ešte tento. Ale pozor, knifni ho. Kvidos, nesklam ma. Prosím, aspoň dnes. Áno. Yes, dobrý. OK, vyhral to shotgunov. OK, mám smoke, ale ten je dosť na nič, takže môžem dať rovno tu. OK, namierim si to trochu. A čakám na niekoho. Yes, trafil som ho. Asi budem spamovať, lebo inak to nevyhráme toto. Yes, mám ho. Kde? Tu je. Nevidí ma. Yes. A tretí. Yes, máme to. Takže mám Uzinu, to je dobrá. A mám aj AR-ko. OK, tu je. Bez tak sa ma budú snažiť snipnúť jak vždy, ale asi sa im to nepodarí, keď idem na blízko. OK, on má niečo na blízko. Shorty asi. No nič. A mám ho. Yes, máme to. Vyshiftujem, lebo má aimbot. Takže máme AR-ko, flare gun, knife a freeze ray. OK. Knife by som chcel strašne vyskúšať na blízko, len oni mi môžu dať znova snipe, takže musím si dávať pozor. OK, tu je. Knife, poď, yes, mám ho. A teraz ešte ďalší. Tam dole, hej. Tu sú pri Kvidosovi. Obidva. Mám ho. Easy. A mám ho. Tá knife je nejaká ľahká, lebo oni sa nehybú úplne, že všade. Boom. On ma znova snipol. Yes. A tam je v rohu. Toho dá Kvidosovi, verím. Ten už to veľakrát zachránil. Poď. Takže teraz sa musím snažiť fakt naplno. Nemôžem to hneď pokaziť na začiatku. Exoganov to musím. No, tu je dole. A tu je. Pozor, ma snipne hneď. Yes, mám ho? Kde? Tu je, OK. Ja som posledný proti dvom typkom, takže sa teraz bojím. Tu je, OK. Nemôžu ma, on ide na blízko. OK, toto musím zachrániť. 1v1 o osud 3v3. Nie, on sa laguje. Mne došli náboje, no tak to som asi prehral. Ešte používa chainsaw. No nič. Tak sme prehrali, ale dobrá hra to bola. Celkom vyrovnaná. A takže toto bude koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber a cos!